Väčšinu dnešných IT výdobytkov už čoskoro začnú vytláčať nové a nové. No a o 100 rokov tie budú už len technickými dinosaurami. Nové technológie už nebudú vraj potrebovať napríklad klávesnice a komunikovať s nimi budeme myšlienkami. Väčšinu práce za nás urobia roboty a riadiť ich bude umelá inteligencia. Tá tiež bude napríklad turistov sprevádzať na výletoch do historických centier miest a ponúkne im informácie, ktoré by ich mohli zaujímať. Také dnes úplne samozrejme veci, ako sú počítače, hodiny, MP3 prehrávače alebo aj mobilné telefóny, budú o 100 rokov už iba v technických múzeách. A namiesto nich prídu praktickejšie novinky, cez ktoré sa ľudia budú pripájať na internet, na webovú stránku, k chatu, k hudbe, k filmom alebo k e-shopom. Napríklad tie šošovky môžu byť ako ten interfejs, že nepotrebujem displej, ale vidím nejakú obohatenú realitu. Alebo pokročíme ešte ďalej. O 100 rokov už bude celkom bežné, že prístroje budeme ovládať telepaticky. Stačí si len pomyslieť a zažne sa napríklad svetlo. Nejaké zariadenia, ktoré priamo komunikujú s mozgom, týmto smerom to pôjde určite ďalej. Povedzme aj komunikácia s robotmi, ktoré nahradia rutinnú prácu človeka vo fabrikách, v životu nebezpečných povolaniach, ale aj v niektorých službách, napríklad donáška nákupu, ktorý si objednáte v e-shop. Hlavne individuálny prístup, kde tá umelá inteligencia dokáže odmerať, že komu to ako ide a meniť tú látku a aj to, ako to prezentovať tomu študentovi, aby to bolo naozaj pre toho jedného konkrétneho študenta čo najlepšie. Umelá inteligencia bude pracovať aj v zdravotníctve, napríklad pri spracovaní skenov ľudského tela. Analýza toho obrazu sa dneska posúva veľmi ďaleko. Už aj dnes a na Slovensku umelá inteligencia skúma snímky mozgu a upozorňuje na anomálie. Anton Adamčík,